S rozvojom poznatkov v medicíne, resuscitačných techník a objavením umelej ventilácie pľúc sa koncepcia smrti mozgu zmenila a zasnúť je považovaný stav, keď dôjde k vyhasnutiu funkcií celého mozgu, vrátane funkcií mozgového kmeňa. Funkciu dýchania riadi dýchové centrum, ktoré je umiestnené v mozgovom kmeni. A vlastne keďže dôjde k vyhasnutiu funkcie mozgového kmeňa v dôsledku nezvratného poškodenia mozgu, pacient by zomrel na zástavu dýchania. Smrť mozgu sa určuje jednak klinickým vyšetrením. Klinické vyšetrenie realizuje neurológ, teda lekár so špecializáciou v odbore neurológia, ktorý vlastne vyšetruje reflexy. V prípade, že teda pacient má mozgovú smrť, bude areflexný, teda jeho reflexy nebudú výbavné. Tieto klinické vyšetrenia sa realizujú s časovým odstupom. V prípade detí do 1 roka časový odstup medzi dvoma klinickými vyšetreniami je 24 hodín. V prípade darcov od 1 do 18. roku života je minimálny odstup 12 hodín a u darcov starších ako 18 rokov sa toto klinické vyšetrenie realizuje s odstupom 2 hodín. V prípade nejednoznačného klinického vyšetrenia alebo nemožnosti vylúčiť kontraindikácie k darcovstvu sa realizujú doplňujúce vyšetrenia, ktoré my nazývame konfirmačné testy. Ide o vyšetrenia, ktorým potvrdíme zástavu cirkulácie v mozgu. Všetko, čo nie je prekrvené, nie je živé, je teda odumreté alebo mŕtve. V prípade darcov do 1 roka je povinnosť vykonať klinické vyšetrenie, ktoré musí byť teda dve po sebe vyšetrenia so odstupom 24 hodín plus jeden z týchto konfirmačných testov. V prípade, že máme klinicky potvrdenú mozgovú smrť, musí byť podpísaná zápisnica o mozgovej smrti, ktorá je vyplnená a podpísaná 3 lekármi. Je to jednak ošetrujúci lekár, lekár so špecializáciou v odbore neurológia a lekár so špecializáciou v odbore anesteziológia a intenzívna medicína.